Reálne. Ideme piť ku nám, hej? Ale chlapci. Ájo. Nenahrávej ju. Ale hýbaj na piče. Mám nepoď ma už ty konko, ne? Ukáž baštuče. Však som ti dal. Super, kľúci. Super, úplne tvrdé. Litrov. Je výborný nástroj. Rozpôjde. Čo? Rozpôjde. Povedz niečo po akta. Špičkovo, špičkovo. Ale sa už tak celkom, že? Ale ne, Ľudia to žrali. ale ako všetci odišli, keď sme začali hrať. Nie. Prvá kapela. Hotali sme to. Ja som tu cítil nejaké smrady úplne. Čo tu začalo hrať? Tá ju nepoznám. Čo tu ide? Toto je pán, Steven Spielberg, to je jeho brat, akože mladší. Natáčame nový seriál o UFO. To je slečná Karin Hapsudová, rodená Zacharová, bývalá tenistka, toto je Veronika... Počkaj, už končí natáčanie. Jak sa volá?